Pritom, keď sme sa učili, sme to vnímali rôznymi vnemami, čiže očami, sluchom, prípadne ústami alebo dotykmi. Takže to, že si niečo pamätáme a to, že to vieme spraviť znovu, je to preto, že to máme naučené. Je to preto, lebo sme si vytvorili v hlave nové nervové spoje. Bohužiaľ, nie vždy, čo sa na nás v živote nalepilo a to, čo do nás vštepovali rodičia, starí rodičia, škola, média, čo nám vštepovali jednoducho do našich hlav, je vždy osožné. Je vždy to, čo nám pomáha a je to to, čo nás posúva jednoducho ďalej. Práve naopak, niektoré návyky a poznatky nám veľmi môžu brániť a dokonca sú veľkými brzdami v našom napredovaní a v tom, aby sme mali šťastný život. A NLP nám pomáha v tom sa ako keby vyznať a hlavne pomáha nám maximálne zefektívniť naše myslenie a nájsť tie konkrétne nástroje, ako aj tie staré návyky, staré zvyky môžeme zmeniť, preprogramovať a vytvoriť si nové programy, ktoré sú veľmi efektívne. Totižto niektoré presvedčenia k nám prichádzajú ako hotové. Prevzali sme ich z kultúry, z prostredia, v ktorom sme sa narodili a v ktorom sme vyrastali. A očakávania ľudí, ktorí pre nás boli v detstve veľmi významní, ktorých sme obdivovali, ktorých sme uznávali, do nás vštepovali ich vlastné presvedčenia. A tieto presvedčenia si väčšina z nás samozrejme nesie celý život. Mali sme veľké očakávania, ktoré sa nám naplnia. A to sa nedeje. Dokonca sa častokrát stáva, že človek pracuje na svojich cieľoch a nejako sa mu nedarí. Nejako sa mu jednoducho nedarí tieto ciele si naplniť, tieto ciele si dosiahnuť. Je to ako keby stál pred múrom a hlavou narážal na tento múr a nevedel cez ten múr prejsť. No, možno by stačilo zobrať len vrtačku alebo ten múr obísť a človek by mohol pokračovať ďalej. Pozrime sa ešte späť na naše detstvo. Keď sme boli malí, presne sme verili tomu, čo nám hovoria veľkí, čo nám hovoria naši rodičia, pretože sme si to nemali s čím overiť. Brali sme to ako pravdu. A naberali sme teda tieto presvedčenia. A tieto presvedčenia nás samozrejme potom následne pretrvávajú celý život a nás veľmi výrazne ovplyvňujú. A to si málo kto uvedomuje, že práve tieto presvedčenia majú taký obrovský vplyv na úspech v živote. Čo je však dobrá správa, že NLP učí, ako tieto negatívne presvedčenia, alebo nazveme ich neefektívne presvedčenia, odstrániť a nahradiť ich novými. Keď sa Bandler a Grinder pozerali na samotný názov NLP ako neurolingvistické programovanie, tak sú to tie tri slovíčka. Neuro, ktoré je spojené s neurom, s mozgom, s našimi neurónmi. Lingvistické znamená rôzne jazykové štruktúry. Jazykové a programovanie, no to je ako v počítači. Jednoducho, čo tam nahráte, to tam je, keď to vymažete, tak to zmizne. Preto dali tomu aj názov neurolingvistické programovanie. Zoberme si taký jednoduchý príklad. Strachy a fóbie. A jedno, z čoho to je, či je to z práce, alebo je to z hadov, z pavúkov, sociálne fóbie. Jednoducho týchto strachov máme vo svojom živote obrovské množstvo. Niektoré sú intenzívne, niektoré menej intenzívne. A NLP veľmi efektívne a spoľahlivo dokáže človeka zbaviť fóbie. Zoberme si jednoduchý príklad. Niekto, kto je v nejakej činnosti absolútne špičkový a niekto, kto je v nej priemerný. Častokrát medzi nimi je len rozdiel v detailoch, že robia niečo ináč, ako robí ten človek, ktorý je v tom priemerný. Totižto problém aj častokrát je práve v tom, že ľudia nevedia, čo robia zle a čo treba spraviť na to, aby sa zlepšili a mali také efektívne a úspešné výsledky, ako majú ostatní. Dokonca, keď aj logicky vedia, čo majú urobiť, že majú konkrétny návod, ako sa zlepšiť, tak to neurobia. Prečo? Na to práve NLP ponúka konkrétny návod, ako to spraviť, aby odstránili tieto mentálne bloky, tieto mentálne brzdy, ktoré môžu človeka zastaviť na ceste k jeho úspechu. Zoberme si napríklad také fajčenie. Pravdepodobne viete, že fajčenie nie je zdravé. Ale prestanete preto fajčiť? Nie. Jednoducho musíte zmeniť prenos nervového podráždenia medzi neurónmi. Ináč povedané, musíte zmeniť vo vašej nervovej sústave pocity, ktoré si spájate s určitou skúsenosťou.
A práve toto techniky NLP pomáhajú robiť a učia vytvárať nové nervové spoje v mozgu, tak, aby sa vaše myslenie stalo efektívnejšie a prinášalo želateľné výsledky. Lebo logicky si niečo vysvetliť málo kedy stačí, pretože človek je tvor emocionálny. A na základe emócií riadíme celý náš život. Pozrime sa napríklad na konkrétnu situáciu. Chcem sa niekde dostať. Mám nejaký cieľ, mám nejakú ambíciu. Ako sa tam dostať? Čiže je to ako keby ste sa rozhodli, že si zavoláte taxík. Voláte taxíkovú službu alebo taxikára, zavoláte mu. Dobrý deň, prosím vás, chcel by som jeden taxík. Dobre, nech sa páči. A kam má ten taxík prísť? No, prídite sem, prídite na toto miesto. No dobre, ale kde má prísť konkrétne? No neviem, hlavne sem prídite. Keď ten taxík nevie, kam má prísť, tak jednoducho nepríde. Keď ten taxík nevie, kde sa nachádzate, tak sa tam nemôže dostaviť a nemôže vás doviesť k tomu želateľnému cieľu. Alebo pozrieme si iný príklad. Už aj keď teda ten taxík nastúpi, vy si do neho sadnete. Taxikár sa vás čo spýta? No predsa, kam to bude? A vy poviete, no poďme. No dobre, ale kam to bude? No to je jedno, hlavne poďme. Tak samozrejme aj potom bude jedno, kde vás dovezie. A on potom čo urobí? Tak ide. Ide, zastavia, hovorí, sme tu. Vy sa pozeráte, vystúpite a zistíte, že sa vám to tam vôbec nemusí páčiť. A potom poviete, no ale ja som tu to nechcel byť. Ja som si to takto nepredstavoval. Ja som si to predstavoval, vlastne ako si to predstavoval? Pretože keď máš konkrétnu predstavu, kam ideš, tak ťa tam ten taxík dovedie. Takže chceš sa niekde dostať, aby ťa tam ten taxík doviedol? No musíš vedieť, kde je tá cieľová stanica. Alebo určite ste čítali rozprávku o Alenke z ríši divov. Pamätáte si na to, keď sa stretla v lese s kocúrom? Hľadala cestu a pýta sa, kocúr, kade je tá správna cesta? A kocúr sa pýta, no a kam chceš ísť? Áno, to je jedno. Tak je potom jedno, kadiaľ pôjdeš, ktorú cestu použiješ. A toto je práve to, čo NLP učí ľudí, akým spôsobom sa dostať zo súčasného stavu do stavu želateľného. Pozrime sa na to, na konkrétnom príklade. Ja som si to dovolil dopredu nakresliť. Máme súčasný stav. To je to, kde sa momentálne nachádzame. Táto väčšinou ani človek nevie presne definovať, kde sa nachádza. Takže zhodnotiť si súčasný stav. Tu som, tu a teraz. No a potom, aký je ten môj požadovaný stav? Aký je ten môj cieľ, kde sa chcem dostať? Čiže to je ten požadovaný stav. Čo je medzi tým? Medzi tým je cesta. Alebo ako sa dostať z bodu A do bodu B. Čiže medzi tým je cesta. To, čo učí NLP učí, ako na tej ceste načerpať a nazbierať veľmi efektívne zdroje, ktoré nás k tomu požadovanému stavu dostanú. Tieto zdroje sú veľmi silné nástroje, ktoré keď sa naučíme využívať, tak nás veľmi rýchlo a ľahko dokážu dostať požadovanému stavu alebo požadovanému cieľu. A tie zdroje môžu byť vnútorné, alebo takisto môžu byť aj vonkajšie. A to učí NLP. Veľmi jednoduchý názorný príklad. Samozrejme, mohli by sme o tom teraz rozprávať veľmi veľa. Nie je to však môjim cieľom. Nie je môjim cieľom teraz robiť školenie. Môjim cieľom je vám dať jednoduché inštrukcie, ako sa čo najjednoduchšie zorientovať v našich stránkach a ako postupne ich čo najlepšie využiť pre svoj úspech a pre svoju budúcnosť. Na pravej strane máte možnosť zadať vaše meno a vašu e-mailovú adresu. Hneď na to si stiahnete, alebo na váš e-mail vám príde skoro 40-stranová knižka o NLP, kde je veľmi veľa konkrétnych typov, konkrétnych
návodov, ako môžete veľmi rýchlo niektoré z týchto techník využiť vo vašom živote. Je tam aj viac tej histórie a sú tam, ako som hovoril, aj konkrétne cvičenia. A potom pravidelne, približne v týždňových intervaloch, vám budeme posielať jednotlivé také tipy, ako efektívnejšie napríklad komunikovať, ako si zlepšiť vzťah, ako ľahšie dosahovať cieľ. Pre tých z vás, ktorí nemáte takú trpezlivosť a chceli by ste tieto ciele dosiahnuť hneď, rýchlejšie, efektívnejšie, tak vám určite odporúčam sa zúčastniť našich tréningov. Pretože tieto tréningy sú nielen prednášky, kde niečo počujem a za 3 dní si to nepamätám. Ale cieľom a nástrojom týchto tréningov je práve tréning. Čiže minimum teórie, ale maximum cvičení tak, aby tie želateľné výsledky človek dokázal sa naučiť a dosahovať veľmi rýchlo. Už na samotných seminároch ľudia častokrát vyriešia mnoho svojich problémov, ktoré ich trápili celý život a ktoré im bránili na ceste k ich úspechu a dosahovaniu ich cieľov. A to je práve to tým, ako sú tieto semináre vyskladané, že je to tréning spojený s výcvikom a veľmi intenzívnym výcvikom. Takže vitajte, využite to, čo vám NLP Inštitút bude prinášať a hlavne zapojte sa čo najskôr do tohto procesu, aby váš želateľný úspech, vaše želateľné výsledky prišli čo najskôr, pretože častokrát stačí len otvoriť si návod na použitie. Keď si človek kúpi domov televízor, myčku, práčku, ladničku alebo aj nový mobilný telefón, tak čo robí? No, tí šikovnejší si prečítajú návod, tí odvážni návod dajú bokom, ale častokrát sa potom aj tak musia k návodu vrátiť, aby tie kroky, ktoré robia, prinášali želateľný efekt a želateľný výsledok. A NLP je konkrétnym návodom na úspech, konkrétnym návodom, ako rozvíjať sám seba, konkrétnym návodom, ako sa zbaviť rôznych problémov, starostí, strachov, konkrétnym návodom, ako zlepšiť svoj život. A keby som to mohol povedať, čo pre mňa NLP znamená a ako ho ja vnímam ho ako jeden z najucelenejších systémov sebarozvoja človeka. Takže vitajte na našich stránkach, vitajte v poznávaní seba samého, v rozvoji vášho potenciálu a v dosahovaní želateľných túžob a želateľných výsledkov. Želám vám úspešný deň.